Po dlhé stáročia boli svedkami bojov, súdnych sporov, ale aj miestom pompezných bálov či rodinných osláv. Kedysi sídla slávnych rodov sa však časom zmenili na nepoznanie. Zásluhou stoviek dobrovoľníkov dlhé roky opustené ruiny znovu ožívajú. Spoznajte príbehy ľudí, ktorí svoj život zasvetili záchrane a znovu zrodeniu stredovekých hradov, kláštorov a zámkov na Slovensku. V roku 2003 vlastne zakladali toto občianske združenie za účelom záchrany hradu Šašov. Volám sa Rastio Uhrovič, som vlastne predsedom združenia a pracujem v súkromnej sfére. Trošku sme sa borili s rôznymi problémami, ktoré sme museli na začiatku prejsť. Tieto problémy nás z veľkej časti brzdili. Bolo to predovšetkým vysporiadanie pozemkov pod hradom, ktoré sa nám malo podarilo neskôr vyriešiť koniec koncov. A prakticky od roku 2013 tu prebieha taká intenzívne záchranné práce tu prebiehajú. Bol som iniciátorom celého toho ja, potom sa vlastne pridali ďalší kolegovia vlastne k tejto myšlienke. Ja si spomínam na jeden taký článok, ktorý vyšiel v roku 2002 v miestnom časopise Hutník. Volal sa 750 rokov od vzniku hradu Šašov. Ten článok napísal vlastne taký miestny amatérsky historik, ktorý tu uverejnil nejaký taký výcuč článku z roku 1953 od Janka Alexio, ktorý v tom čase vlastne vyzýval ľudí k záchrane vlastne hradu Šašov. Tak možno toto bol jeden taký impuls. My sme prakticky začali hrad najprv čistiť od naltovej vegetácie. Toto sme robili vlastne tie prvé roky. Bola tu halda kamenia, boli tu vysoké stromy, tak naozaj to bolo všetko treba zlikvidovať. Teda posledné obdobie sme sa venovali predovšetkým ďalovej veži a tomu východnému palácu, je to tento priestor, v ktorom sa tu nachádzame, keďže majú nejaký potenciál budúceho využitia. Takisto sme obnovovali čiastočne severný a južný múr východného paláca, ktorý bol vlastne zborený takmer úplne nabralo. Podarilo sa nám získať vlastne rôzne fotografie z začiatku 20. storočia, respektíve z prvej polovice 20. storočia, kde tieto múry ešte existovali. Takže to bol taký nejaký podklad. No a našim cieľom je vlastne naozaj, aby ten hrad nejakým spôsobom začal žiť a práve z toho dôvodu sme sa pustili aj do skôr spomínaných objektov, práve tej delovej veže a tohto východného paláca, že naozaj majú potenciál na to, aby si to tu mohli vlastne turisti nejakým spôsobom jednak prezrieť a jednak tu môžeme my vykonávať samotných rôzne aktivity. No, ale kvázi už sme pripravení na to, aby ten návštevník mal si kde vlastne tú hlavu nejakým spôsobom skloniť. My sa začali venovať vlastne hradu Šašov, tak tie informácie boli dosť strohé, respektíve boli publikované v tých rôznych knihách o hradoch, ale nebolo to nič podrobnejšie, hej. Neboli nejak dochované historické fotografie, ak tak len v nejakom menšom množstve a predovšetkým neboli situované na jednom mieste. Takže postupne sa vlastne začal vytvárať nejaký katalóg tých dobových fotografií, no a zadáva sa vlastne historický výskum rôznym historikom na rôzne obdobia a naozaj sa nám podarilo získať už mnoho zaujímavých pre nás informácií. Vlastne, pokiaľ tu máme niektoré múry, ktoré sa chystáme nejakým spôsobom konzervovať a sú ešte prisypané, tak tá sutina sa musí pod dohľadom archeológia odstraňovať. Ale zase musím povedať, že tento hrad bol vykopaný v 80. rokoch na komplet. Takže teraz je to už iba nejaké také sekundárne dohľadávanie. Tá sutina, ktorá sa v 80. rokoch zosunula, tak tá sa prakticky odstraňuje a dnes tu už nejaké kultúrne vrstvy nemáme. Že on bol vlastne v tom čase zameraný. No a postupne sa vlastne začal vykopávať archeologicky, teda kvázi archeologicky, lebo tu bolo na niektorých miestach odstránený až 3-4 metre sutiny. No a mala nasledovať samotná konzervácia, ale k tej nedošlo už potom.
Dokonca ešte niektoré nálezy zaujímavé, ako sú kachlice, tak ešte sú do dnešného dňa nespracované a práve my by sme sa chceli takému tomto venovať vlastne nejakým spôsobom ten materiál ešte spracovať, že aké kachlice teda tu boli nájdené a možno to do budúcna aj vypublikovať prostredníctvom samozrejme nejakého odborníka. My sme v roku 2007 zriadili takú našu pamätnú izbu pod hradom, ktorá slúži práve návštevníkom, ktorí prichádzajú na hrad, kde získajú vlastne počas sezóny, to je teda počas letných prázdnin, nejaké informácie priamo o histórii hradu a teda aj o aktivitách, ktoré na hrade prebiehajú. Tie aktivity v tých posledných rokoch prebiehajú predovšetkým vďaka Ministerstvu kultúry a Ministerstvu práce, sociálnych vecí, rodiny a teda prostredníctvom vďaka teda projektu, ktorým je vlastne obnova hradných zrúcanín prostredníctvom nezamestnaných. No a toto je naozaj projekt, ktorý zmenil úplne tú filozofiu samotnej pamiatky, vzhľadom na to, že naozaj tí ľudia sú tu dennodenne. Dovtedy tu tí dobrovoľníci, ktorí sme boli, tak prichádzali sa vlastne príležitosne. Samozrejme, bol čas venovať sa tomu tak, ako je to teraz možné. Myslím, že v roku 2005 začali s podujatím Šašovské hradné hry a toto podujatie vlastne má za úlohu, už ako som spomenul, propagovať vlastne tú našu prácu a tú našu myšlienku záchrany tohto nášho hradu. Ale okrem toho ešte robíme potom v septembri podujatie Večer na hrade. A je to podujatie, kedy na hrad prichádza aj zamestnanec planetária žiarského, hviezdárne planetária Maximiliána Hela. No a vtedy sa vlastne pozorujú rôzne planéty a hviezdy, teda tá nočná obloha. No a samozrejme robíme aj tú výzdobu tej sály kráľovnej Barbory. Môžem povedať, že som si nemyslel, že ma to tak pohltí mňa, teda osobne, hej, naozaj, ako človek sa s tým zžil a keď si už aj myslí, že má nejaký, že už má to plné zuby, tak v konečnom dôsledku prejde možno pár dní, možno nejaký týždeň a tie myšlienky opadnú. No, mňa čo tak vždy pritiahne k tomu hradu je snaha získať nejaký archívny materiál, dozvedieť sa o tom hrade, aký bol v minulosti, čo sa v minulosti dialo a to je práve také, takéto obdobie mám práve cez zimu, okolo októbra ma to vždy tak chytí, že sa tak intenzívnejšie začnem tomu venovať. A je to fascinujúce potom čítať a dozvedieť sa vlastne, aký život ten na hrade bol, kde, v ktorom priestore sa čo nachádzalo, pokiaľ sa to teda podarí získať. Samozrejme, ja tie preklady nerobím, ja sa snažím iba zohnať vlastne nejaké tie kapacity, ktoré sa tomu historickému výskumu dokážu venovať, respektíve dokážu tie mnohé listiny preložiť, ktoré kvázi dokážem pozháňať ešte aj ja. No. Takže môžem povedať, že je to taká dennodenná, taký dennodenný koníček a keď máme doma proste nejaké rozpory, tak manželka ma už posiela doma na hrať čašu, že sa mám odsťahovať. Slovenské pamiatky zo seriálu Záchrana hradov na Slovensku boli digitalizované vo vysokom rozlíšení a prostredníctvom portálu Slovakiana sú sprístupnené verejnosti. Veľká vďaka patrí všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispievajú k obnove a záchrane našich pamiatok.